Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Ark Survival Evolved. Máme trošku upršané ráno, cez noc som zbieral bobule, pretože naši dinosaury už boli bez jedla, tak som všetkých nakrmil. Okrem týchto neviem, či majú meso, poďme sa pozrieť. Ak cez inventory, nechcem, aby niekto umrel, majú nejaké meso. A taktiež pribudlo do základne Bronto a Spinosaurus. Stolfernus. Neviem, či sme ho nemali náhodou minule, už si nepamätám. Kúknite na ten úsmev. A tu je Bronto, ochočený. Tu je Jeb. A Bronto sa volá Bronto. Aká hora. Mesa. Ale ešte predtým, ako si na ňom troška zajazdíme, pozrieme sa na krokodila Dandyho. Tiež ochočený, ale zatiaľ nemá... čo je? Zatiaľ nemá sedlo. Takže skúsme sa prejsť na Brontovi, že asi máme dávať bacha, aby sme z neho... Keď pôjdeme z neho dole, aby sme si nohy nezlámali. Wow. Aký malinkatý sme na ňom. super. Na toto by sme sa mali zmesiť celý kmeň. Moc rýchlej není, prečo som sa rozbehnúť. Nič. Wow. Tento je definitívne na nosenie ťažkých vecí. Mimochodom, veľmi dobrí sú títo k... mamuti. Tu je naľavo, Kalisi a ešte niekde vzadu sme mali jedného hentam. A ešte tam aj dole dokonca jeden. Jak sa volá? Kompas? Komecu? Počka, pozrieme sa. Zase by sme... No, toto dobré výšky, pôjdeme dole. Au. Komatsu sa volá. Mamuti sú dobrí na ťaženie dreva. V podstate prídete do lesa a vyťažíte s ním všetko drevo. Preto sa im podarilo postaviť takú dobrú základňu. Keby toto sekali ručne, tak sa zbláznia. Aj keď myslím, že toho dosť nasekali chalani najprv na začiatku ručne a potom s týmito dinosaurami to ťažili. Takže každý dinosaurus sa mi zdá, že má špeciálnu schopnosť niečo robiť. Zbieranie dreva, zbieranie mesa, zbieranie koží a podobne. Tak ako robí náš... Bacha na hovno. A máme ináč... Čo som nenahrával, máme Hephaistosa Mark 2. Není taký vysoký level, ak bol ten predtým chudák. Ale aspoň sme si ho ochočili. Má krásne tie pincre. Klepetá, tak to povie po slovensky. Pekne zafarbené s usňami. A niekto spomínal v komentároch, že vyzerá ako... jak sa volá? Davy Jones? Davy Jones z Pirátov Karibiku s tými chapadlami vpredu na ksichte. Troška, hej. A taktiež sme dostali od maniaka tigra. Ten ho musí... tie okuliare. Aj, sila. krátkozraký tiger. Musíme ho ale pomenovať, keďže je strašne rýchly. Rozmýšľam, že ho dáme ako... Počkaj, čo to je vlastne? Female, to je, nemôže byť. Chcel som dať, aby to bol... Keď sa držíme našeho pomenovania podľa gréckych bohov, chcel som dať Hermes, ale... keďže je to baba, takže dáme... Máme Artemis? Vonku počujem lietadlo, praškovač, čmeliak tu polietáva. Nemám asi Artemis, takže zmeníme meno. Artemis, bohyňa lovu, môže byť. Tadá. Toto sa vraví rýchlosť. A taktiež vie skákať. Uíííí. Čo vraví veľmi dobrá na lovenie zvery a taktiež zbiera kožu a keratín a podobne. Hej, dostali sme... ona dostala level. Máme access inventory, tak... Máme mesa dosť naložené, ja som si tiež ulovil mamuta v noci. Môžeme to nahádzať a ideme sa pokúsiť ochočiť orla. Máme narkotika, máme uspávacie šípy so sebou. Niekde som ich tu
Zapatrošil, máme 9? 9 je nějak málo. Tak, dáme si týchto 9 a vyrobíme asi troška viacej. Nechcem minúť všetky narkotika, lebo ešte budem potrebovať na uspatie toho orla. No, povedzme, že to je OK. 16 šípov a narkotika. Prípadne, keď nám dojdu narkotika, tak tam troška vpálime pár šípov, aby ho to uspalo. A čo si tuto dáme lepšie? Dáme väčší damage. Tak. Otvoríme si túto megabránu. A hneď za sebou zavreme, aby nám sem niekto nevliezol. Mimochodom, pokiaľ hráte teda na Dragastovom serveri, väčšina informácií, strašne veľa ľudí sa mi stále pýta, heslo, aký je to server a tak, všetko je v popise videa. Nikto to nečíta. taktiež, pokiaľ ste teda tu na tomto serveri, hrajú tu aj anglickí hráči a tak, preto len je to anglický server, teda americký. Pokiaľ ste v dákom kmeni, choďte do options a tu máte, že tribe chat. Nastavte si to na nejakú klávesnicu, ktorú ľahko nájdete. Ja to mám na pravom shifte a budete písať len do vášho kmeňa, nebudete to písať do hlavného chatu. Tak aby ste proste, aby to tu nevyzeralo tak divne. No, ops, nejak som sa zasek. Poďme pozrieť toho orla, aby sme si mohli preletieť po tom ostrov. Myslím, že... Á, tam je hore. Tam sú jeden, druhý. Najlepšie, keby sme jedného oddelili. Nečkať, tu je... Ty vyzeráš dobre, ty vyzeráš dobre. Áno, nehyb sa chvíľku, ty kúra jedno, poď sem, á! Zasah. Zasah. Dobre, keby sme ho tu zasekli, to by bolo super. Ó, shit! Koľko šipov do neho musím dostať? Au! Nežer ma. Artemis, nezožer ho, potrebujem ho živého. Ne. Sakra. Tak ho zožer. OK, musíme znížiť set agresivitu. Počkaj, disable victim collection, tak aby nezbierala veci a set agresivitu neutrál, tak. OK. Ja sa dúfam, že nás tu nikto nenapadne, to by bolo veľmi zlé. Potrebujeme ďalšieho orla oddeliť od stáda. Ty si ďaleko. Nechcem, aby sa na mňa vrhli všetci traja, to by bol prúser. Trafil som ho? Je ich tu nejak veľa. Tu som ale videl jedného sedieť. Á, tu je on, to je on. Do prčíc, netrafil som ho. Trafil, dobre. Oh. Myslím, že idú po mne dvaja. Lahni, sakra! Au. Dobre, to bol posledný náboj. Ideme na šutre. Počkaj. Kam tí dvaja blázni utiekli? Nezožer ho. Odpadol? Ne, zožal ho. Sakra. Toto bude ťažšie, jak som si myslel. Artemis ho zožala. Artemis je v tom veľmi dobrá, ak tak pozerám. Tam je ďalší.
Pozrime sa, že čo má u seba. Musím sa nájsť rýchlo. Au! Koksu, jaká mela. Tiger jeden nepodarený. Nejaké bobule odtiaľ to zoberme. Tak. Mrkneme do inventára. Všetko toto by sme mali pojesť. Nech zbytočne nehladujeme. Na druhej strane hory sú teda T-Rexovia. Máme, že chcel som ochočiť orla. Tiger ich zožral. Cycle aggression to passive. Tak, teraz by nemal nikoho zožrať. Horšie, že nemáme žiadne uspávacie šípy. Musíme si vyrobiť ďalšie. A taktiež sme hladní, takže musíme sa ísť nájsť späť. Som si vôbec nevšimol, že sme vyrazili takto nepripravení. Ale hneď to napravíme. Idem sa nájsť, urobím si šípy a urobíme pokus číslo 2. OK, sme nájdení. Máme 60 uspávacích šípov, vyskúšame to znova. Musíme nájsť nejakého oddeleného. Hento stávame pterodaktyl, budeme musieť nájsť... Kde hen... Tam, nechcem, aby na mňa zautočili dvaja, lebo tentokrát som nastavil Artemis, aby na nikoho neutočila. Skúsme to... Ups, nejak to lagu... Ej! Nelaguj! Tak... Skúsme to teraz. Teraz kým je zaseknutý. Poďme! Dal som ho, dobre. 2... 3... 4... 5... Á, nezaskúli sme sa tuto, ne? 6... 7... 8... Au! 9... 10... Koľko šípov potrebuje? 11... To nie je dobré. 12. Au. Skúsme ho obehnúť. Ne, tam sa sekneme. Au. 13. 14. 15. 16. 17. Do pi... Jak to je možné? Tým, že tu sme. Rýchlo, lebo mi zabije... Aaaa, po ní stávaj! Nekúkaj sa na pracky, pome! Do prčíc! Dvere zatvoriť, tak... Poď sem. Rýchlo! Aaaa! Ome, cez dvere, tak... Zatvor. Nechcem, aby mi zožal môjho tigra. Otvor sa, rýchlo. No, zatvor. Juj. Panika. Tu sme boli hore niekde. Ideme holi na tom škorpiónovi. Nezožer mi, prosím ťa, tigra. Ne, prosím, aaaa, rýchlo! Nalita na neho ešte? Ne, tu je, ah, dobre, fú. Artemis je živá, zdravá. Ah, super. A tu je zapichnutý orol.
A je mimo. Počkať, že by sme... Že by sa nám podarilo pecelné okočiť, ochočiť, dá sa ťa to odťahnuť. Jak sa za... Havaroval som to. To prčíc, nemôžem sa k nemu dostať. Počkaj, počkaj, zoberme si svoje veci. Take all from inventory. Napíšeme týmto, že áno. A skúsme rozbiť túto skalu, možno sa dostaneme k tomu bláznivému orlovi, čo tu zapichol hlavou do tej skaly. Ja neviem, či som ho ja omráčil tými šípami, alebo on sa omráčil úspešným zaparkovaním hlavou do skaly. Dobre. Dostaneme sa k tebe. Access inventory, fantastické. Yes! Máme šancu, toto si dáme na, to si dáme na seba potom. Napumpujeme ho narkotikami. A potrebujeme do neho dať také tiež meso. Ale predtým... Musíme dať na seba armor. Aby sme mali aspoň nejakú obranu. Výborne. Všetko prebieha skoro podľa plánu. Dáme... A kde mám inventory? Access inventory, tak. Maso, maso. A ďalšie maso. Na, papaj. No, uvidíme, jak dlho to bude trvať. Dúfam, že ne celý týždeň. Tak, a teraz týchto nastavím, aby nás strážili. Neagresív, neutrál. Neutrál. Keď nám niekto zautočí, tak po ňom sa vybehnú títo blázni. Čakaj, set agresív, to nie. Neutrál, to je ono. Dobre, keď nám niekto zautočí, títo dva si s ním snaď poradia. A teraz nám ostáva len dáte level. Dáme si väčší... Pravdepodobne život asi. Tak, máme 54 bodov. Mohli by sme niečo ďalšie preskúmať. Carbonemis sedlo. Počkaj, ten sa jak volá? Chceli sme aj sedlo urobiť. Alebo potom poprosíme chalanov. Female Argentavis. Argentavis, OK. Tak, svieti slnko, akurát odtiaľ zhora. Tak. Engram points, Argentavis, alebo tak nejak, a také sedlo. Trike, to viem už. To není ono. Takže to sedlo bude asi až niekde tu level 30 a vyššie. Neviem, či teda počkať ešte s našimi bodmi. Máme si to celkom dosť bodov, ale lepšie... Stone wall. Mohli sme začať stavať kamenné steny. To si dám, aby sme potom videli, ako to vyzerá aspoň. Pokúsime sa opevniť troška našu základňu a potom sa uvidí. Čo ešte by sa nám odtiaľ to hodilo? Všetko sú až tu, tu je zbranie, tu je poriadny armor chytinový a tak. Tomu sa potrebujeme dostať level 30. My sme momentálne level 28. Sme dva levely od fajných vecí. Tento je v komatu zatiaľ. Ani sa mu nečudujem, keď niekto narazí v plnej rýchlosti do skaly. Pozrieme sa ako je na tom. Dobre, ostáva nám tu len čakať. Takže počkáme tu, kým sa nám ho neochočí a vrátime sa k vám potom späť. Podarilo sa, konečne máme Argentavis ochočeného. To trvalo večnosť, to boli dobre 2 hodiny. Celý jeden Star Trek film som dopozeral. Popri tom, ale konečne je náš, konečne je náš. A bude to Hermes. Hermes, tak.
2% kura, jedno, dúfam, že sa to nezaseklo. A tak, a teraz dáme... No, nemôžem nič dať. To prčíc, počkaj, pôjde za nami. Á, dobre. Má, počkaj, napíšeme im, že máme, tak. Pane Bože, viete, koľko to trvalo? Dostať ich všetkých. Ja ne všetkých, dostať len to kura. Sedlo, sedlo nemám. Poďme, poďme rýchlo do základne, tam si ho odložíme, ja sa pôjdem konečne naobedovať. Potom poriešime sedlo a pôjdeme sa preletieť po ostrove a nájsť nejaké zaujímavé veci, kde sme ešte neboli, lebo zatiaľ stále lietame. Ten je rýchly. Ešte Hefajstvo sa nami sa trepe. Poďte friško hoši. A rýchlo do základne, tam zaparkujeme. Vybavíme sedlo. A môžeme ukázať ďalšie časti ostrova. Konečne máme vlastnú repliku z Hobita. Poď orol. Podontra, dontra, tak. A teraz zavrieme. Výborne. Výborne. Nechám ho zaparkovaného asi tunak. Chodcem. Order disable following. Tak. Neutrál. Je. Čo robí? Okej. Dobre, tohoto tiež dáme. Disable following. A... Disable following. Tak, kam ideš? Hej! Hermes? Neser? Dobre. Hú. Okej. Super! Super. Idem sa najesť, naobedovať konečne a... potom pokračujeme ďalej. Dáme si trocha akcie. Potrebujeme nazbierať keratín. A máme povolenie na... jazdu na Jebediovi. Ideme pohľadať nejakých škorpíkov, prípadne... Tam píše Azu, že si s ním môžem pustiť v podstate do čohokoľvek. A potrebujeme keratín, alebo... akurát niečo z neho vypadlo. Keratín, alebo chytín na sedlo. Takže budeme musieť požerať všetko naokolo. Hneď to je pozbiera z neho. Skúsime skoriť načko, možno z nebude aspoň chytina alebo niečo. A dvakrát keratín. Potrebujeme 60 alebo koľko keratínu. Chceme sa dostať odtiaľto von. Tak, dobre. A potom sa nám podarí poskladať toto sedlo na orla. Strašne drahé je. Kebyže nejsme v kmeni, tak s tým má človek potom strašné problémy, to musím povedať. Dobre, no ideme loviť ďalej, pozrieme nejakých škorpíkov týmto smerom. Pokladám, že tu by mohli byť. Dáme si ešte tohto. Na dve šupy dostane každého. Keratín, super. Tak, ďalší trajk. Dobre, nesmieme ho môcť preháňať, aby mal staminu. Ale s týmto ste jaký boss. Fantastické. A sme tu, Hermes má sedlo. Jebediah, ktorý práve odišiel, je strašne OP. Level 60 Tyrannosaurus. T-Rex. absolútne zdemoluje... čokoľvek. Čokoľvek sa mu postaví do cesty, dve šupy aj po ňom. Tomuto dáme ešte takto. Movement speed, dobre, dostali sme level. Môžeme naskočiť na Air Hermes. Núdzové východy sú napravo a naľavo. Taktiež vpredu a vzadu.
A môžeme sa ísť preletieť. Boli tu nejaké problémy, som počul, že Američania zaútočili na naše základne. Takže chalani tu začali budovať troška väčšie steny. A už toľko do tretej výšky, tak v podstate do výšky z tejto k železnej brány. Poďme troška dopredu. Chcem si robiť foto. Natočiť. Á, z inej strany. Skúsme to z výšky spraviť. Zbožňujem ináč tohto orla. Trvalo to naozaj večnosť, neči budeme niekto takú vôbec... takú vôbec trpezlivosť na tieto... toto ochočovanie, ale brutál. Perfektne sa s ním teraz jazdí. Tak, a urobíme si screenshot. Výborne. Pošleme Dragastovi na Twittery. Dobre, poďme sa veľmi preletieť. Chcel by som potom niekedy s chalanmi, keď ja budem mať troška väčší ešte level, vyvolať bossa z týchto obeliskov. Kto videl môj stream, tak vie, o čom hovorím. Tam sa dajú dať rôzne veci, teda ne, že rôzne, ale každý ten obelisk má iného bossa. A keď dáte určité veci, ktoré si to pýta donútra, tak ho vyvolá. Môžete ho bojovať. Už sme tak rozmýšľali, že či sa nedá náhodou ochočiť. To bola celkom sranda. Tiež ma zaujímalo, že ako vysoko môžem ísť. Musíme si dať bacha na staminu. Aby nás nezhodil. Lebo bude ináč po nás. Poďme mrknúť tam ten obelisk. Ináč ten T-Rex, keď ho dokážete udržať pri živote, je to absolútne fantastická investícia. Toľko mesa a kože, čo som s ním nazbieral za pol hodinku, už v živote nepoužijete viacej. Ten tam je nejaký modrý drop. Pod nami je banda dinosaurov, musím sa potom nájsť aj bezpečné miesto na pristáte, aby si ten náš Hermes oddýchol a nič ho nezožialo. Musím si pamätať, že kde je naša základňa potom. Dá sa pozrieť mapa? Nedá. Za jazdy. To je škoda. Pozrieme sa k tomu modrému dropu, či tam niečo nie je užitočné a potom pôjdeme pozrieť okolo hen tohto obelisku. Ako tam svieti do ksichtu. Toto k slnko. Dneska som tu strávil docela dlho, celkom koľko, 3-4 hodinky. A máme toho orla z toho a jedno sedlo s tým, že chalani s kmeňami strašne pomohli. Jednak pomáhali s ochočovaním a taktiež s výrobou sedla, lebo tam koľko vecí na to potrebujete, neuveriteľné. Ale zase to človek aspoň váži potom, že strávil pri tom toľko času a tak, bude sa tu dávať bacha. A dosť to aj nasere človeka potom, keď niekto príde a zabije mu všetkých dinosaurov v základni a podobne, tak dúfam, že sa to moc diať nebude, aj keď tu boli také všelijaké zvesti. Tam je Hermes, zaparkuj. Tak, dobre. OK, pozrieme sa, čo je tunak. A blueprint na železnú sekerku a taktiež na chytinový armor. Hodíme to doma do knižnice. Dobre, poďme tady to. Musíme si potom Hermesa dobre skovať predtým, ak sa odlogujem, aby sa mu náhodou niečo nestalo. Vidím, že hentam je koniec jedného pobrežia. Koľko je tu tých obeliskov? 1, 2, 3 je hentam vzadu. 3 vidím odtiaľto. 3 vidím odtiaľto a ich tu pravdepodobne asi 5.
Potom je rieka. Vyzerá to než krásne urobené. Milión dinosaurov hen tam. Dúfam, že nás nič nezostreli, ne? Že to je jak z Red Alert Tesla Coil, že pejde k tomu a že usmažil, len ja padnem mŕtvý a tento taký usmažený kúra na zem. Jo, dobrá sranda. Rozhodne by ma to tak nasralo, že by som v živote sa netrápil s tým ochočovaním. A hen tam je vchod. Niekto tu dokonca začal stavať základňu, aha. Jemu to laguje. 17 FPS. Čo sa týka optimalizácie, stále je to dosť biedné. Ledva mi to dáva tých 30-25 FPS, je to také, no. Snáď sa dočkáme lepšie optimalizácie, čo skoro. Tu sú škorpíci. Takže tu pristávať nebudeme. Ešte by bolo dobre vymysleť, ako natlačiť Jebediah Tyrannosaura do jaskyne nejakej. Aby nám to tam vyčistil. Zaujímavé miesto. Počkaj, skontrolujeme okolie, myslím, že sme v bezpečí, skúsme tu vyskočiť. Access inventory a potrebujeme... Wow. Milión artefaktov, Megalodon tu, Tyrannosaurus Arm, to aj máme. Argentavis Cylon, to máme tiež. Sauropod Vertebra, to máme tiež, ale tie artefakty... to asi nemáme. Môže sa to musí toto postupne, že všetky tie artefakty sú vlastne... Zlakol. Všetky tie artefakty sú vlastne ďalšie tieto, keď porazíte tých bossov. Postupne ich môžete vyvolať jeden za druhým, že od najťažšieho po najľahší. Ja som sa tu zasek, tak? Ťažko povedať, musíme ísť pozrieť asi k tým ďalším obeliskom. Rozmýšľam, že pôjdem mrknúť ten ďalší. Lebo u tohto som tuším bol, keď som bol ten stream. Jeden je hen tam úplne na nejakej hore. Ďalší je hen tam vzadu. Aby sme našli ale potom aj cestu domov. Wow, držíme sa vo vzduchu. Neviem, či nás niečo ohrozuje vo vzduchu, to by ma zaujímalo tiež. Či je toto bezpečné cestovanie. Dá sa strieľať z luku odtiaľto? Počkaj, keď dám trojku. Nedá, to by bola dobrá šupa. By sa tu ľudia naháňali na orloch a pálili po sebe z lukov. Alebo zo zbraní. To bolo asi trocha moc. Rozmýšľam, že tam ten obelisk bude asi... Tam tá hora. Poďme na tú horu, úplne hore. Dobre, skúsme tam doletieť, uvidíme, či sa nám to podarí. Dobre, blížime sa k hore osudu. Pilot Hobbitovi... Tu Hobbit. Pripravil sa k zhodení... Prstenia. Rozumiem. Tu je ale veci. Všetky tieto pozlatené šutre. Čakaj, musíme zaparkovať, tak. Dobre, sadni si. Hermes, parkuj. Lahni. OK, tak si tu ostane vysať. Všetky tieto
pozlatené šutre sú železo, pokiaľ som to dobre pochopil. Dostaneme metal, metal, stone a stone a metal. Čo víš, Hermes, neže mi utečeš, od ťa to sa nedostanem. Metal, metal, strašne veľa železa. Čo je absolútne super. Jednak si môžeme z toho urobiť železné brány, kopec železných vecí. By si mohol zaparkovať, tu lietaš jak blázon. Perfektne, poberme toľko železa, len koľko sa bude dať, budeme musieť aj nejaké vyhodiť veci z inventára. No, už mi to píše, sme preťažení. Možno prehodíme do Hermesa železo. Kamene môžeme zahodiť, tie nepotrebujeme, tie už sme naťažiť hoci kde. A Hermes to má ale v paži, ak tak pozerám, sa tu roztiahol. Dúfam, že to tu nevybuchne. Počkaj, vyskoč, tak. Access inventory. Hodíme do ňoho meso. Všetko, všetko toto meso môžeme do ňoho nahádzať. Jeho weight 30 zo 357, takže do ňoho môžeme toho nahádzať celkom veľa. Môžeme dropnúť všetky tieto šutre, tie nebudeme potrebovať. Toto tiež. Kopec železa, to môžeme dať sem. Narkotika mu dávať nebudem, toho sme dopovali, keď sme... Tým sme ho nadopovali, keď sme ho ochočovali. A ideme ďalej rýchlo poťažiť ešte železo, čo to dá. Aspoň chalani budú mať z toho možnosť postaviť niečo. Veď sa už tam majú lepšie. Čo? Bože to... Ej, debil mamut. A to je debil mamut. Jaj, už viem, prečo nás prenasleduje. Ja som mu dal, že aby nás nasledoval, lebo vtedy, ak sa nám topil vo vode. Mal by sme ho zaseknúť, zastaviť. Ačkaj, počkaj, stoj, ty blbec. Tak. Order, disable, following, tak. Dostaneme, o, koľko železa, brutál. Napíšeme chalanom, že kde som. Že je tu mŕte, to je technický výraz. Tak. A tu je niečo čierne. Toto tiež nevyzerá ako normálny šúter. Obsidian. Obsidian sme z toho dostali. Obsidian a ešte tiež železo. To je dobre vedieť. Dáme si inventár, vyhodíme, čo nepotrebujeme. Metal si necháme, toto môžeme vyhodiť. Naložíme zbytok do Hermesa a ešte poťažíme tento, toto okolo. Pokiaľ nám funguje krompáč, ktorý sa nám za chvíľku rozbije, takže mali sme si zobrať viacej. Netušil, že tu bude také... toľko užitočných vecí. Ešte tu je tiež, aha. Tak, vyskočme. Kam ideš? Zostaň. A prišli sme. O sekerku. Máme tu ešte jednu? Ne, máme tu tieto... kamenné, neviem, či to s nimi pôjde. Vyskúšame to. A dostávame iba kameň. To sa neoplatí. To sa neoplatí. Potom mali sme si zobrať viacej tých železných sekier. Škoda. Ale dobre vedieť, že to tu je. A Hermes zaparkoval. Mali by sme sa aj najesť, už sme strašne hladní. Dáme access inventory. Nasadíme do neho obsidian a kopec železa. My sme zase voľní, môžeme rýchlejšie chodiť. A Hermes tiež není úplne preťažený. OK, zabudli sme ešte vyhodiť ten prsteň moci, takže pripraviť sa, pozor. Pa, stále mu to nejde ešte z neho vypadnúť. Chcel som vyhodiť hovienko, ale nepodarilo sa. Poďme sa mrknúť týmto smerom ešte.
Ale dobre vedieť, že kam ísť po železo. Krásne urobené. Máme tu taká výseč, po ktorej sa dá ísť hore. Až donútra. Musím povedať, že ten ostrov je dosť veľký. Pre 30 ľudí, na koľko je tých hráčov sem, je to docela brutál. No dobre, budeme musieť odtiaľto vypadnúť a... Wow, tam je ďalší ostrov vzadu. Vypadnúť a taktiež nájsť základňu, že kde vlastne... Sú tam aj cestička vysekaná smerom hore. Ha! Zaujímavé. Musíme nájsť, že kde máme vlastne základňu. Niekde hen tým smerom, tam je nejaký orol. Ale neosedlaný, takže je to v pohode. Už len pozor na zgúlov. Mali by sme sa dotrepať v pohode. Niekde hentam sme úplne vzadu. Budem musieť možno sledovať pobrežie a podľa toho to nájdem. Uvidíme. Chcelo by to nejaké GPS-ko alebo niečo. Viem, že tu GPS-ko tuším je, na to by sa dalo postaviť. Ale nemáme na to veci. A tunak dole... Je buď to voda, alebo jaskyňa. Poďme sa pozrieť bližšie. To, čo mi teraz, tam, kde mám hlavu ja, tak tam mi to ukazuje niečo zvláštne. Myslím, že to je ale... Áno. Vyzerá to ako vchod do jaskyne. Poďme bližšie k tomu. Nechcem ísť donútra, lebo tam sú všelijaké potvory, na to nemám dostatok života ani armoru. A o výzbroji ani nehovorím. Len taký nálet spravíme, lebo tam sa pôjdeme definitívne pozrieť do jaskýň. Ale aspoň vieme, kde je. Pri veľkej hore s sopkou vnútri, teda bez lávy, ale s takou... No, tam, kde sme boli teraz. A hneď dole je jaskyňa. Aho. Áno, tu je vchod do jaskyne. OK, nejdeme tam teraz, lebo sa bojím. Ale určite sa tam potom pôjdeme niekedy mrknúť. Neviem, či zrovna do tejto, alebo nejakej bližšej. Teraz už len... nájsť, že kde máme domov. Wow, takto ďaleko som v živote nebol. Kebyže mám prejsť s dinosaurom po zemi, ja neviem, kam by som išiel. Takto aspoň letíme a máme akú takú predstavu. Myslím, že hento je ten náš... Ten alebo? Tento je náš obelisk, kde sme sa boli pozrieť, čiže my sme niekde hentam. Keď ma môj super orientačný zmysel neklame, tak sme pod toho horou, tam sme ochočovali tohto Hermesa. Alebo pod hentam... Ne, myslím, že tady je to. Tá, uvidíme. Preletíme sa, kúkneme potom mapu, že kde sme. Mali by sme ale aj zaparkovať. A myslím, že sa bude stačiť držať rieky a potom uvidíme, sa nájdeme. Zdá sa, že som sa celkom trafil. Už vidím voliéru pred nami. Ideme tam zaparkovať Hermesa a dúfam, že tam aj vydrží. Čo to kňučí? Ja vonku zavíja pes. Okej, teraz ale počkaj, ako tam dostaneme. Á, dobre, dá sa otvoriť priamo znútra z neho. Tak, zoskočíme. On by mal zaparkovať. Je. Hermes, parkuj. Cvok jeden. Tak, nemáme nasledovať. Dúfam, že tu vydrží. Počkaj, poviem, aby ma nasledoval. Poď sem. Juj, neostávaj mi tu zapichnutý. Order disable following. Skúsme ho znova vyskočiť a skúsme ho zaparkovať lepšie.
Tak, zoskočíme. Zas... Zaparkuj. Lietaj. Ja som sa tu ja zasekol. Ó, sakra. Myslím, že zaparkoval. Počkaj. Á, kúrnik, zasekol som sa. Zasekol som sa, ale brutálne. Nemôžem sa odtiaľto dostať. Ó, shit. Argyle nás príde zachrániť. Nemôžem sa odtiaľto dostať vôbec. No, posuň ho. Môžem dať dole sedlo z Nefariana a nahodí na tohto drobca. No, vyzerá to tak. No, počkať. Že by? A sme von... Pretlačený cez stenu. Super, som... vonku. Máme, že dík. Tak. Pozrieme sa, či je nastavený Hermes na parkovanie. Dobre, ten je. Pozrieme mu ešte sem. Dáme mu movement speed na viac... Tak, na viacej. A zavrieme za sebou dvere. Tak. Je počkať. Poďme Argylovi, aby si... Zobral železo. Tak. Alebo dáme, kam dáme železo? Železo... Dáme... Dám do... Hute dole. Tak, cez inventory. Neviem, čo tam vôbec odnesem. Dáme, že aj obsidian sme našli. Ó, nemôžeme sa pohnúť. Sme preťažení, do pačíc. Takže budeme to musieť robiť viackrát. Dáme to takto. Dobre, aspoň sa môžem hýbať. Nemám svetlo, takže tu je tma jak... Tma jak po tme. Dobre, idem to tu ponosiť. Len čo zistím, že keď sa je dole, tá je to. Super, tu je vchod. Musíme tu robiť už, chalani začali robiť na elektrických... elektrickom generátore a svetlách. Absolutne nič nevidím. Idem len tak po pamäti. Nemám veci na faklu, niečo mi chýba. Počkať, čo mi chýba? Chýba mi kameň. Kúrne, kamene som povyhadzoval. Ale tu sú tie hute, takže tu máme rýchlo. Tak si spravíme svetlo. Tak cez inventory. Metál. Dáme sa aj toto. Tak to sa nedáme. Luktus musí odísť, takže dáme možno čaf. Access inventory. Hodíme sem ten obsidian? Ne, nehodíme. Nevadí, ale mám tu aspoň malinko svetlo, že vidíme, že kam ideme. Či ani ne, čo? Kde sú tie dvere? Čakať. Á, takto. Nedá sa tu naťažiť kameň. Ne, to sa nedá rozbiť. Ani to tok. Takto potom sa mi tu nechce behávať. A tu už asi nebude žiadny voľný šúter. Škoda.
škoda, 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 spravíme to po tme teda. Absolutně nič nevidím. Absolutně. Teraz nevím, či jsem to otvoril alebo zavrel. Otvoril, dobré. Tu je Hermes. Access inventory. Nájsť ten metal. Dvere zavreme. Aby sa tam nikto nedostal. A keď ich môžu zabiť cez tie okna, ne? Či sme tam nemali spraviť bezokennú volieru. Tak, zavreme jedny dvere. Bach, tu je okno. Zavreme ďalšie dvere, to ja tu už podľa zvuku. Access inventory. A šupneme sem. Všetok tento metál, nech sa z toho porobia ingoty. OK, teraz sa s vami rozlúčim, neviem, aký je dlhý tento diel, pretože to bolo fakt na preskačku, ale je to tak skondenzované takých 5 hodín hrania. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila a uvidíme sa neskôr, majte sa!